101. ročník Tour de France dnes pokračoval 15. etapou a Peter Sagan v nej opäť raz siahal na víťazstvo. Dobrý večer. Napokon skončil tretí za Norom Kristofom a Austrálčanom Hoslerom. Veľká cena Nemecka priniesla skvelé formulové divadlo s množstvom predbiehacích manévrov a incidentov. Z víťazstva sa spôsobom štart cieľ tešil suverénny Nico Rosberg, no jeho kolega Lewis Hamilton predviedol bravúrnu stíhaciu jazdu. A poďme na domáci futbal. Hráči Senice siahali vo včerajšom zápase druhého kola Fortuna ligy v Banskej Bystrici na plný bodový zápis. Záver stretnutia však nezvládli a napokon boli radi aspoň za bod. Aj dnes prežili vodáci krásny deň na majstrovstvách Európy v raftingu v Čunove. Nedeľný program priniesol zaujímavú disciplínu a aj ďalší cenný kov pre slovenskú posádku. Jazdecký areál Rozálka v Pezinku už štvrtýkrát v rade hostil svetový pohár skokových pretekov koní. V tvrdej konkurencii jazdcov z 15 krajín si nakoniec prvenstvo vybojoval Slovák Radovan Šilo na koni Oscar de Fontaine. Mníchovský olympijský park zažil nevídané motoristické predstavenie. Účastníci ďalšieho podujatia Red Bull X-Fighters si zajazdili na veľmi netradičnej trati. Víťaznému Joshovi Sheehanovi pomohol k triumfu doubleback flip a takisto 18-tisícová kulisa. No a úplne na záver, tu pre vás máme aj parádnych surferských frajerov. Šieste preteky seriálu Majstrovstiev sveta sa uskutočnili v Južnej Afrike. Najviac zahviezdili Austrálčania Joel Parkinson a víťazný Mick Fanning. Dnes večer vás na Markíze čaká Tom Hanks vo filme Da Vinciho kód. Tak si užite večer a zajtra dovidenia.